prinieslo Monakobet. www.monacobet.sk. Iba pre osoby staršie ako 18 rokov. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Dobré ránko vám želáme. Ale čo sa deje? Som toho nerozprávala, nikto mi sa to neplatil, tak priatelia, dnes to bude ale že parádne ránko, lebo sme si vymysleli takú tému, ktorá bude podľa všetkého baviť aj nás, lebo sme takí mali posmešní špinavci. Nevedela som, ako nám pekne povedať slušne. No, Chinko, prezradím to tým radšej, lebo... Tak budeme hľadať názov skladby, ktorá vás vystihuje tak veľmi, že by pokojne mohla byť vaša hymna. A myslíme to buď naozaj, alebo aj ironicky to môže byť, lebo za našu rannú show, keď mám hovoriť hromadne, tak pokojne, že slnko stojí, slnko nevychádza. Alebo nejaká od Dana Nekonečného. No ale aj by sme pospali, ale nedá sa, tak do 9:00 sme tu s vami. Dobré ráno s Dominikou Dadíkovou a Martinom